Takže chalani, zdravím vás, hlásim sa vám z Hradca Králové po 9 rokoch a toto bude prvá skúška video natáčania, či to pôjde, či to nepôjde, ako sa to bude strihať, ako sa to nebude strihať. No, momentálne sa nachádzam asi 3 minútky od internátu, vedľa rieky, ktorú vidíte tam vzadu. Nazýva sa Orlica. Neviem, aké sú tam ryby, ale šírkov je to cca niečo ako naša rieka Nitra. No, ja sa teraz pokúsim natočiť nejaké zábery, či už na riečku, a potom sa vydávam smer Labe. Tam bude sútok s Orlicou, takže pokúsim sa to natočiť aj tam, ako to vyzerá. Tak, idem pri rieku Orlicu. Ako vidíte, tu je takto cyklochodník, tam je hlavná cesta, majú tu úplne super miesta, či už na bivaky alebo celkovo kemping. No a riečka vyzerá takto. Je to tu pravdepodobne vychodené buď od rybárov alebo cyklistov, ale pozrite sa. Super prístup k vode, to je možno tak pol metra. Vyzerá naozaj ako naša Nitra. Aj farbou, aj povahou, aj šírkou. Tečie veľmi pomaličky, čo sa mi páči. Predpokladám, že tu by určite mohli byť nejakí sumíci alebo dravé ryby. Tam je hlavná cesta, takže naozaj veľmi blízko. Dobre. Pokračujem ďalej popri rieke a zahlásim sa, keď zbadám niečo zaujímavé. Pokiaľ ma to pustí, trochu tu pršalo, tam už vidíme ďalký jeden most. Neviem bohužiaľ zazoomovať, ale idem ďalej tým smerom. No pozrite sa, prístup úplne super. Toto na ryby ako stvorené. Tak hoši, smrdí to tu inak sána rybina, ale tu máme druhú zastávku. Pozrite sa na tú nádheru. Neviem, či je to na kamere dobre vidieť, respektíve či to dobre vidieť bude, ale tam to sú nejaké 3 metre ten prepad. Tu neviem, aká je hĺbka, nedá sa sem dostať, ale pekne takto v rámci mesta. A to sme stále na tej menšej riečke, na tej Orlici. Som zvedavý, aká bude Labe. No a nebol by som to ja, keby si neodpustím ešte jeden záber. Tak dole po schodíkoch. Bordel. Ale sledujte to. Je to naozaj výška. Naozaj. Dobre, prihlásim sa, keď bude niečo zaujímavé alebo nejaký zaujímavý úsek. Toto nie je zaujímavé z toho rybárskeho pohľadu, ale pozrite sa na tú architektúru. Krásny kostol, zoomu zatiaľ neviem, či sa dá. Rieka, most, toto myslím, že je zimný štadión a tak ďalej. Idem teraz tým smerom a táďa z vrchu tečie Labe. Neviem, či bude vidieť, ale tam je rybár a tam je potopený čln. Malý chlapec, čo chytá, neviem. No a už som momentálne v tých íraskových sadoch. Táďal to som dakedy normálne chodieval behávať. Zdá sa to neuveriteľné.
ale chodil som. Tam chalani, dlho očakávaný okamih, ale ešte predtým vám niečo ukážem. Sú aj tu. Dobre, takže po ľavej strane vidíme riečku Orlicu, ktorú sme si pozerali pred chvíľkou. Po pravej strane vidíme Labe aj s kačkami. A tu vidíme sútok. Neviem, aké sú to hĺbky, netuším, ale ďalej už to pokračuje iba ako rieka Labe. Hladina kulminuje podľa všetkého. Keď sa dostaneme bližšie k vode, tak tu vidíme nejaké mušle, samozrejme nejaké listy a tak ďalej a tak ďalej. Kamierku ponárať nebudem, ale toto je sútok. Chalani, posledný príhovor, viem, že to nebolo veľmi o vode, ani o rybách, ale nevadí. Ja si to hlavne teraz skúšam. Následne to idem postrihať a ak sa podarí, ešte dneska uvidíte finálny produkt. Ale pozrite sa na tú krásu. Stromy, park, tadiaľ tečie Labe. Tam za hrádzou je tá Orlica, no nie je to krásne.